Yeah. More, mne to strašne ľúbi do piče. Myslíš, že Andrej 50, no 45 je veľa za tú motorku? To je asi veľa, že? Ja vím, to ja vím. Ja som kúpil pred rokem za 80. Akurát podľa mňa. Ja ju dám strieknúť, na rúžov nejaké holky prodám. Jany mi to striekne. Drudal. Kto preruš? Vydrbané auto. Ne, ty preč, ty gádi, tady nemáš to robiť. Toto není pro verejnosť. No, no. Robí robotu, pohaj ho. Ja chcem byť dom? Ne kvôli tomu, ale neotlačím to. Ja som to štáhal, víš, na dálnici mi to skapalo a celú dálnicu, lebo nemôže ísť na tú dálnicu ten gáďo, tak až do takého smeru, že odbočovalo sa smerem už. Na Nitru sa musí dať odtiaľ zebrala odtahovka. Víš, toto je more, to sa zdá, že áno, prvých 10 minút ešte tak vláda, říká potom. Polámaný po ceste. Iba motorka ich zastavili, že nepotrebuješ pomoci. No jak mi pomôžeš, do piče? Čo motorky sa nemôžu tahať len, ak som čítal? Ne, že nemôžu. Tak ale to si myslíš, že keď ide zraz motorek, myslíš, že to tam niekto ovplyvní, než budeme sa tahať, vieš, by pomohli, tam si pomáhajú. A piče, aby šel, Mare, jak ani nečuť motorku. No to je niekde v dedzine. No na chvíľu to preruším, no. No tak auto tiež není doslačná záležitosť. Lenže auta sú více sa súčasky predávajú než motorky, tak súčastka na motorku je 100-krát drahší. Už ide Renault Range. Oh yeah!